No a teraz mi vysvetlite, čo sa tu v tejto Bratislave deje. Čo je toto za ľudí? Máme auto naspäť. Znova zákaznička volala, že dostal defekt. Konkrétne na Nobelovej. Ale to sme potom zistili, že všetky auta tam mali pri obrubníku takéto rezance. Chvála Bohu, zákaznička mala iba jeden na kolese, na prednom. Ale pritom na tej istej ulici sa niekto na tých autách vybláznil. Poškodil motorček, na silu to odklopil. Tak sme došli, vymenili sme jej rezervu. Zákaznička musela doniesť svoje leté pneumatiky. Ale auto ide, chvála Bohu, na predaj. Neviem, čo toto dáva komu do života, aký to musí byť ubohý človek, s akou ubohou psychikou, keď toto len tak spraví. A pritom bratislavské ešpezetky tam boli, Nové Zámky, Nitra a tak ďalej a už v dnešnej dobe dokonca ešpezetky ani neudávajú, odkiaľ ten človek je. Sú prenosné. Neviem, vážne. Kľudne sa v komentároch vyjadrite, že čo si o tomto myslíte. Ja osobne sa nebudem sem vyjadrať, lebo to by bol trestný čin. Čus.